Obec Župkov leží v srdci stredného Slovenska, v Banskobystrickom kraji, neďaleko mesta Žarnovica. Je zasadená do malebného prostredia Štiavnických vrchov, ktoré sú známe svojou bohatou prírodou, lesmi a pokojnou atmosférou. Práve toto spojenie prírody a tradičného vidieckého života robí zo Župkova miesto, kde sa čas akoby na chvíľu spomalí. História obce siaha až do stredoveku. Prvá písomná zmienka o Župkove pochádza zo 14. storočia, keď sa územie rozvíjalo najmä vďaka baníctvu a lesnému hospodárstvu. V priebehu stáročí si obec prešla rôznymi obdobiami rozkvetu aj úpadku, no vždy si dokázala zachovať svoju identitu a tradície. Dominantou obce je rímskokatolický kostol zasvetený svätému Michalovi Archanielovi, ktorý je dôležitým duchovným aj kultúrnym centrom miestnych obyvateľov. Okolie obce ponúka množstvo možností na turistiku, cykloturistiku či oddych v prírode. Lesy v okolí sú bohaté na huby a lesné vody, čo láka návštevníkov najmä počas jesenných mesiacov. Župkov je typickým príkladom slovenskej vidieckej obce, kde sa dodnes zachovávajú tradičné zvyky a folklór. Miestne podujatia, ako sú hody či rôzne kultúrne akcie, spájajú komunitu a pripomínajú bohaté dedičstvo predkov. Obyvatelia sú hrdí na svoj pôvod a radi vítajú návštevníkov, ktorí chcú spoznať autentický život na slovenskom vidieku. Aj keď ide o menšiu obec, Župkov ponúka pokoj, krásnu prírodu a pohostinnú atmosféru, ktorú v dnešnom uponáhľanom svete čoraz viac vyhľadávame. Je to miesto, kde si môžete odýchnuť, načerpať energiu a na chvíľu uniknúť od ruchu mesta. Župkov tak zostáva skrytým klenotom Slovenska, miestom, ktoré možno nepozná každý, no ten, kto ho navštíví, si ho určite zapamätá.